Tak ako celé Slovensko, tak aj Žarnovica žila v sobotu voľbami. Alebo skôr nežila. 28,59% na účasť Žarnovičanov svedčí skôr o nezáujme voličov o tieto voľby. Inak však, až na počasie, voľby prebehli bez väčších problémov. V súvislosti s dnešnými voľbami nezaznamenala mestská polícia žiadne narušenie verejného poriadku. Všetky okrsky Žarnovickej oblasti, alebo teda našej obvodnej komisii, by nevykazovali žiadne nedostatky. V podstate nevyskytol sa žiadny problematický taký bod, ktorý by sme museli riešiť. Dá sa povedať, že prebehli veľmi pokojne až na to počasie, ktoré trošku Adam obmedzilo aj to percento účasti voličov. Tí, ktorí boli rozhodnutí prísť voliť, tých neodradil ani dážď. Ideš voliť? Už som bola. Asi prvá volička? Do tohto VUC a predsedu VUC som prvá. Prvýkrát. A budeš chodievať pravidelne voliť? No, ak sa mi to zapáči. Teraz dcéra nebola, lebo už není doma. Je preč, ale ináč by sme boli všetci. Ešte nie, akurát sa zberám. Ďakujem. Aha, a chodievate pravidelne voliť? Pravidelne, jasná. Aj tento raz mohli voliči požiadať svoju okrskovú komisiu o prenosnú urnu. Urobila tak aj pani Gregoríková, ktorá túto možnosť využila už po druhý raz. A že nemôžem ísť dole, ja som chodila vždy. Len vlani už boli tu, no a teraz vy. Lebo čím ďalej je to horšie, no. Ešte od Boha veľkého šťastia, že mám takého dobrýho syna, nevestu, vnúčku, že ma obslúžia, nakúpia. No, keby to nie, tak môžem skočiť z balkóna. Výsledky volieb v Žarnovici na prvých miestach do zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja kopírujú aj výsledky celého Žarnovického okresu. V Žarnovici najviac hlasov získal Kamil Danko 1184. Na druhom mieste so 467 hlasmi od Žarnovičanov sa umiestnil inžinier Jan Tomáš a tesne pod ním skončil Vladimír Černák, ktorý dostal 402 hlasov. Kuriózne bolo, že hlasy dostal, samozrejme neplatné, aj kandidát Jaroslav Ubert, ktorý sa pred týždňom vzdal svojej kandidatúry. V Žarnovici ich dostal 27 a v celom žarnovickom okrese až 45. V tejto chvíli sú už známi aj dvaja noví poslanci na ďalšie volebné obdobie za Žarnovický okres. Najviac hlasov, 2482, získal Kamil Danko, čo je 28,72% podiel a ako druhý skončil inžinier Jan Tomáš s 1363 hlasmi, čo je 15,77% podiel hlasov na výsledku. Len o 130 hlasov za druhým kandidátom skončil bývalý poslanec z predchádzajúceho volebného obdobia, súčasný primátor Novej Bane Jan Havran. Celková účasť voličov v Žarnovickom okrese bola 23,79%. Účasť v celom Banskobystrickom kraji bola 24,59%. Voľby do kresla predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja boli neúspešné. Len 0,5% chýbalo, aby bol zvolený staronový predseda Vladimír Maňka. Spolu dostal 60 960 hlasov, čo je 49,47% podiel platných hlasov. Keďže nikto z kandidátov nezískal nadpolovičnú väčšinu, predseda Národnej rady vypíše do 14 dní druhé kolo volieb. Opakované voľby, tak ako v Banskobystrickom kraji, čakajú aj Bratislavský, Trnavský, Nitriansky a Košický kraj. Tento raz si už budeme vyberať len z dvoch kandidátov na predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorí získali najviac hlasov. Buď Vladimír Maňka, alebo Marian Kotleba.